do školy, lásko moje. Do rána bíleho, daleko je. Do rána daleko k srdci kousek. Ja sa volám Janka Kolárková, pre niekoho neznáma, pre niekoho, ktorý už navštívil výstavu, tak možno trošku známa. Pre priateľov verím, že ešte viac známa. A dneska sme sa rozhodli, že možno pre vás všetkých, za to, že ste si našli čas, priestor, vás odmeníme. Takže dávam slovo Ferkovi, ktorý je kurátorom tejto výstavy Janka Kolárková. Tak, ďakujem za slovo. Všetkých vás tu vítam. A keď bola prednášač, tak vlastne po krátkom čase sa veľa ľudí Janky pýtalo, čo je na tejto fotografii, prečo toto fotografovala tak a tak. A nakoniec chodila od panelu k panelu s traktom ľudí a ukazovala im a vysvetľovala. Tak sme sa rozhodli, že túto milú prechádzku od panelu k panelu opakujeme. A asi pred 2 hodinami Janka povedala, že vlastne keď čítala Pavla Žitkovského, tak si uvedomila, že mnohé z tých fotografií sú vlastne ilustráciami k tomu, čo Pavel píše. Nie to som tak, ja to vysvetlím. Ja som to tak pochopil, tak som dnes zavolal Pavlovi Žitkovskému, že čo robí dnes o 5, ale žiaľ už mal program, takže bude to tu bez neho a Janka vám už vysvetlí všetko. Červánky na levi, rudá na krvi. Budeš má prvá a ja prvý. Ja som uvažovala na pozornosti, že je to 160 fotografií, čo mám pripravené na 23 paneloch. To tiež je pre mňa také nové. Je to rozšírenie výstavy oproti Turčianskym Tepliciam, kde to bolo v apríli. Až na túto miestnosť, ktorá predstavuje fotografie z kinofilmov, všetky ostatné sú robené z mobila. Takže vyšiel v tejto výstave pekný katalóg za jeho zalomenie, vôbec prípravu, výtvarnú, ako aj vlastne krásne pripravenie týchto fotografií v rámci tlače a adjustácie, tak pripravil takisto Ferko Jablonský, ktorému som vďačná, lebo tým, že povedal, že mi s tým pomôže, tak ja som mala odvahu vlastne sa do toho pustiť. Plánovostní subreta, na scéně válečné nepošantám, byla, krásná, zbláznění. Mnohí chceli naozaj že sa opýtať, že čo to je, lebo ja to vidím tak a tak. Je to ono, presne to, čo Janko povedal, alebo skúmali, že ako som tam teraz tie, čo sú to kamienky, čo je to proste ukladala, aby toto vzniklo. Hovorím, že čo som dokázala povedať, že nie. Povedala som prvoplánne, najprv na tej výstave, že je to kaleidoskop. Viete, čo to je? Kaleidoskop. Niektorí vedeli, niektorí nevedeli. Mladší nevedia. Áno, mladší nie, tí starší si pamätajú. Áno, takže ja som sa s tým hrávala v detstve, čiže pre mňa je to taký symbol, dokonca som aj dostala niekoľko kaleidoskopov, aj keď si svoj z detstva som už nezachránila, pretože rodičia, starí rodičia sa sťahovali a medzi tým proste viaceré veci z toho detstva neostali, ale ostalo to vo mne, čiže ako náhle proste som prišla k tomu prvému kaleidoskopu, tak jednoducho som si povedala, že tak ja by som to chcela nafotiť. A teraz ako to nafotiť? A zrazu som zistila, že s tým mobilom sa to dá. Takže pre mňa sú to hviezdy pracovné.
hviezdy, ale na druhej strane je to naozaj fľaša medu a proti svetlu, ktorá nádherne, som zistila len, že či kryštalizuje. A on sa mi pýtal odfotiť, no. Takže ja som len prišla na to, že to treba zvládnuť. No, ďalšia hra, zase samozrejme všade je hra so svetlom, tieňom a to, čo ponúka, tak zase spontánne návšteva, rozbalila som čipsy, teraz pozerám na toho alobálu, proste svet, ktorý je nekonečný. Tu som spomínala tie kanály, ja si to pracovne nazývam Martin, lebo som išla z Turčianskej galérie a tam takisto proste kanál na kanále, ešte tak ako si hovorí pre pána kráľa, proste priestor, samý kanál a potom zrazu som sa proste zastavila a si hovorila, tak poďme sa pohrať. Niektorým se káže, až nevíš, co se robí. Mohla by ten kamen po té pohľadé robí. Kdybych si ho vybrat, kdo by nedal, nemá to se možná nepájat se starým Makonem. Bude pěkné, pěkné, fajné a pěkné, až se to definitivně sekne. Jediné, co nevím, jestli startu nebo Spartu, pobych tam nahoře v nebi nenatrhal partu. Na každý pad se bude zvládat způsobem podobně, že už chodí, když pije se s rozumem. To bude pěkné, pěkné, fajné a pěkné, až se definitivně sekne. Já vím, že Bože nejsi, ale kdybys třeba bylo tak, odměnat si budu, kdo leží starý lovec za minut.